častí, veľa receptov, tak poďme tak trošku si zaspomínať. Ty si pamätáš možno na také niečo úplne prvé, čo si zažil s touto reláciou, aký to bol recept, alebo aspoň, ktorí súťažiaci to boli? Ja, no, to bolo ťažké. To bol pár hejtež preslávený. A tá druhá rodinka už si mi teda nespomínam, ale viem, že to bolo dosť zlé. Inak vás, že celé Slovensko už poznalo. Ste s tým v pohode? Miška, Tomáš, čo? To bol Mišky nápad ísť do tej relácie, takže ona sa s tým musí lepšie popasovať, lebo ja nie som nejaký typ, ktorý sa chce pretočať pred kamerami. Myslím si, že je tu dobrá atmosféra, až na to, že nás trošku natiahli. Mali sme sa sem vyslan ukázať a nakoniec sme museli ukázať aj svoje zručnosti, teda sme museli urobiť pomazánku. Ale myslím si, že bola zábava a celkom sme to dali. Aký bol ten kontakt s divákom, takto priamo? Ja musím povedať za seba, že pozeral som celý čas na Mišku, čo bude robiť a sústredil som sa na to, aby som nemusel pozerať na ľudí, čiže v podstate som to nevnímal ani nejak už počas toho natáčania. Sme si nejak zvykli na to, že sú stále nejaké ľudia dookola, ale hovorím, že radšej som sa vyhýbal očnému kontaktu. Ja taktiež. Asi, áno. Áno, áno, čo mne do ruky, alebo čo? Premýšľaj to rýchlo a... No a pomazánka kutila ľuďom, divákom? Pomazánka kutila divákom, čo som rada. Máš bola dobrá? Tak je to zvláštna pomazánka, lebo ja mrkvovú pomazánku nerobím ani vôbec, to sme improvizovali, však vlastne o tom to aj je, ale z toho, čo sme mali, sme niečo vytvorili a bola to zaujímavá chuť. Pomazánka mi chutila naozaj, boli to fajn veci, lebo same dobré ingrediencie, naozaj mrkva, smotana, mascarpone, v podstate kokosové mlieko, chili, rôzne bylinky, takže bolo to naozaj veľmi chutné a myslím, že aj tým divákom to chutilo, že si pochutnali. Chýbalo tomu niečo vôbec? Nie. Musíš povedať, že to bolo výborné. No musíš povedať, že to je výborné. Bolo to výborné. Tu si ty varila? Keď som bola všoho, tak som varila, to bolo mesko s mákom a oseme vločky na placky. Druhý recept bol rybacie pašírky s mascarpone, tekvicovým pire. A posledný recept bol curapalo, kde bolo veľa lenu. Chceme naučiť niečo nové, nejaké nové recepty a ukázať nejaké možno aj vegetariánske recepty. Ďalšie asijské recepty. A vy ste, aký je váš vzťah rodinný? Sesternice, vzdialené, ale sme rodinní. Takéto mrkvovú s kokosovým mliekom nie, ale o to lepšie, lebo aspoň teraz viem, že môžem urobiť aj takú kombináciu, ale inak ma samotnú nenapadlo. Ja by som to predsa len dal túto dievčatá, lebo použili aj to kokosové mlieko, bolo to také zaujímavejšie pre mňa a to už vyhrali teraz. No teda, nevadí, baví. A hlavne ich to oplatili teraz takto neoficiálne. Bravo, blahoželám. Čo hovoríte na to, že ste porazili konečne Mišku z Tomáša? Super, konečne niekto. Casting u nás prebieha tak, že prvé prídu ľudia za nami do televízie, alebo kde casting prebieha, vyplňajú dotazník, kde vyplňajú o sebe informácie, súkromné alebo teda osobné informácie a recepty. A potom prídu na casting, kde sa už postavia pred kameru k mikrofónu a vlastne tam prebieha rozhovor o týchto veciach. Tam zistíme, čo varia, ako radi varia, ako často možno, aký majú vzťah medzi sebou súťažiaci a čo ich baví. A pri castingu sa vlastne zistí, že kto už sa hodí do show a kto možno predvedie naozaj to, čo má sebe najlepšie.